Viete, aké zmeny nastanú potom, čo si budete mesiac nepretržite masírovať brucho? Väčšina ľudí si neuvedomuje prínosy masáže brucha. Ľudia stredného veku by si mali brucho masírovať každý deň. S týmto novým masážnym prístrojom na boky si môžete uvoľniť ruky a masírovať si brucho každý deň doma, bez toho, aby ste museli utrácať veľa peňazí. V masážnom salóne elastický popruh sa prispôsobí rôznym veľkostiam pása, masážne hlavice môžu byť vyrobené z prírodného červeného kameňa, 3 úrovne intenzity, simuluje profesionálne masážne techniky, čo umožňuje masáž od povrchových až po hlboké oblasti. Počas masáže je možné umiestniť moxibustionovú podložku do stredu brucha. Môže tiež poskytovať bezdymovú moxibustionovú tepelnú terapiu a súčasne masírovať brucho a ramená. Môže tiež masírovať viaceré časti tela, vrátane krku, chrbta, pása, stehien a lítok. Sme priamym predajcom z továrne, čím eliminujeme sprostredkovateľov a ponúkame výhodnejšie ceny. Objednajte si ešte dnes a využite 50% zľavu. Kliknite na odkaz a kúpte si ho hneď teraz.